Počujte, vítam vás pri tomto videu. A dneska to bude balík od Lotusu Sofatko 3000. Video, kde rozbalala môj balík, máte dole v popisku, ak sa mi to tam teda podarí dať. Môžeme ísť na to. Ja z druhej strany adresa a ja som nezačiarkovala, takže takto first class a tu mám také. A ja som, lebo som sa, a tu mám nejakú pečiatku a bola som ešte lenivá to začiarkovať, takže tak. Lebo som len teraz prišla do školy a proste vidím si, čo máme v schránke, takže tak. Som úplne neuveriteľne šťastná. Takže. Len to rozba. Točím si prilakovala, počkaj chvíľku. Ty kokso. Ona to hrozne zabalila. Mám. Ups, prepáčte. Balíček vyzerá nejak takto. Prepáčte. Prepáčte. Tak. A asi prvé, prepáčte s tou kamerou. Tak. Čo vytiahnem, bude obrázok alebo dopis. Tak to je teda nádherné. To je úžasné. Ďakujem ti moc. Je to naozaj krásne. Ja si to niekam určite vystavím. Čiže taký úplne úžasný obrázok rožíkov a tam vzadu je koretáčka. Je to úplne úžasné. Ďakujem moc. Takže. Lotus Vanes. Síce ťa poznám takto vyzerá to nejako. Toto nebudem ukazovať, lebo tam je môj druhý kanál. Lotus Vanes. Síce ťa poznám krátku dobu, ale si super kamoška. Chcem sa ospravedlniť, že budú chyby, ale gramatiku neviem. Ani ja, máš pravdu. Díky za podporu a aj za to, že si mi vymenila dogu. Si prvé dievča, ktoré mi vymenilo dogu. Úplne úžasná, ale fakt super, veľmi pekne píšeš na rozdiel odo mňa. Balík. Doplnky vyrobené, kupované. Dopísek, práve čítaš, áno. Lopus, short haircut, bonus, malý lopus, asi zlatá. Dúfam, že si to po mne prečítala, jasné. Wow. Pozrite. Čiže to je takýto. Tu je mačiatko, je úplne krásne. Wow, krásne kreslíš, krásne. A tu je asi, podľa mňa je toto tá jej SHC a tuto je tá doga, ale to šteniatko je to úplne úžasné. Ja si to niekam určite vyzdobím. A z druhej strany je dopis YouTube. Takto. A strašne veľmi pekne píšeš, čiže krásny dopisok, ja si ho sem vystavím. Ďalej, čo tam má? Neviem, či to nie je náhodou očís. Je. Takže. Ešte tu je niečo. Takže. Jednotka, myslím, že to je. A ja vám to takto posúdiem. Je tu teda jednotka. A ja to idem odbaliť. Super. No, to sú tie doplnky. A wow, toto je krásne. To je fakt úžasné. Takže ďakujem, je to úplne úžasné. A toto je takéto na pečopol, to budem určite niekam používať, že si to dáte takto nie takto. A akože sa potápajú, je to fakt skvelé. A určite to budem používať na menších pečopákov, čiže moc ďakujem. Krásne 2 doplnky. 2. To nejako musím roztrhnúť. Tu táto mašla, ktorá je úžasná a ja ju niekam určite použijem. Ďakujem. Tento šálik, alebo uteračík, alebo ja neviem, čo to je, ale je to krásne, určite to nejako budem používať. Ty si super. Moc ti ďakujem za toto. To je úžasné. Ja som blbá, ja som to roztrhla. Ale nejak si to prilepím a je to teda taký náhrdelník na pečopáčkov. A to sa im takto vlastne dá dávať a ja som ich strašne chcela a ty si mi to spomenula. Takže moc ďakujem. Toto bola 2 a prepáč, bože, padá mi to. A toto bola 2, teraz 3 a neviem čo je. To je asi, to je tá úžasná short haircut. Pozrite, ona je úplne úžasná. Aj keď tu má trošku poškodenú, už to ale nevadí.
Ona je úplně úžasná, krásná, sem si můžeme dát náušničky, ale má teda magnetok a nemá LPS a je úžasná, takže moc ďakujem, si úplně skvělá. Tak, ďalej, čo tu máme, je štýrka, myslím. Ten já stvorím. A je to teda doplnky. Mám tu takýto, myslím, že notebook pre pečopáčkou, fakt super, ne, ďakujem. A knížku, alebo knížku. Takýto zámok, alebo kľúčik, ďakujem, to budem používať. A sírik, ja ti moc ďakujem. A ideme poslednú vec, a to tu má bonus, a ja to neotvorím. Ja som blbá, ja som si mala zobrať nožničky. Ako to otvorím, to prčí. Ja som sprostá. Prečo si na odbalovanie berem nožnice? Už to mám. Takže. Ty kokso, ja to neotvorím snáď. Ha. Krásne. Taká malinko včielonka a to je úžasné. Ja ti moc ďakujem za všetky tieto veci. LPS Sofátko 3000, to si niekam vystavím. Ja ti strašne ďakujem za tento balíčok. Ľudia, my sa vidíme pri ďalšom videjku a ak by ste si so mnou chceli vymeniť balík, napíšte mi dole. A ešte raz ti ďakujem, jej kanál máte v popisku. Majte sa krásne a čus! A stále ti moc ďakujem.